keď sa aj pohádame, ja nechcem odísť. Čo zamýšľaš s Améliou? Najdôležitejšie je, že je dieťa v poriadku. Juan, nebuď smiešný. Amélia by mi mohla byť čo? Dcéra? Patron, patron! Objavila nás armáda! Vanessa, našli nás! Je to spolužiak môjho brata a chodí do tej istej školy. To znamená, že Lolitu by sme už mali. Tvoja dcéra ma chce zabiť. Prestaň riešiť moje problémy a vyrieš si svoje, ktoré sú vážnejšie a hlbšie ako moje. Pre dieťa urobím aj to najhoršie. Dávaj si pozor, s kým vstupuješ do týchto rokovaní. A modli sa, aby sa Jorgemu nič nestalo. Sme na mizine. Nemáme už ani peso. Dnes večer som chcela dať príležitosť tomuto. Mýliš sa, keď si myslíš, že toto sa dá len tak vyriešiť sexom. Kto povedal, že sa nemôžeme niekedy stretnúť, ha? To máš pravdu. Čo tak zajtra? Vysvetli mi, prečo nemôžete zostať spolu. Mohol by si ma odviezť k Isabele? Pretože som zalúbený do inej ženy. Naštartuj! No čo? Nie, nejde to. Chvíľu vydrž. Nič? Nie. Ver mi, že som ho minulý týždeň dal skontrolovať a bolo absolútne v poriadku. Nie, naozaj neviem, čo sa mu stalo. A nemôže byť problém v elektrickom rozvode? Neviem. V elektrickom rozvode? V elektrickom rozvode. Nie, tu je všetko v poriadku. Tak potom si myslím, že nemáš benzín, David. Akože nemám benzín, Alejandra? Logicky, že je tam benzín. Ale ja si myslím, že nemáš benzín. Nie, nie, benzín tam je. Len aby to nebol ten benzín. Skús ešte trocha štartovať. Chodili sme spolu do školy. Ja som ju zbožňoval a ona mňa. A prečo to skončilo? Pretože jej rodina nesúhlasila so vzťahom a ja som bol zbabelec. Takže Moniku si nikdy nemala rád? Ale áno. Bola milá, ale nebol som do nej zalúbený. A Lucia sa objavila v tej najlepšej chvíli. Áno. A tento raz ju už nechcem stratiť. Monika ťa zničí, keď ju kvôli nej necháš. Je mi to jedno. S mamou sa rozídeme, rozvedieme sa. Urob to. Už dlho som ťa nepočul povedať niečo také rozumné. Je to síce riskantné, ale ver mi, že to bude stáť za to. Ale môžeš mať z toho problémy. Veľké problémy. Áno, ja viem. Práve preto to všetko musím naplánovať tak, aby som na teba náhodou neupozornila. A nebolo by lepšie, keby sme sa s nimi skúsili spriateliť? Mauricio, preboha. Roky sa snažím spriateliť sa s tými chlapcami, ale nie je to vôbec možné. S niečím sa ti priznám. Jedna moja žiačka tu po mne ide. Ktorá? Juliana. Ale toto by nám mohlo pomôcť. Čo? Harašenie? Nie. Keby sa mi podarilo pritiahnuť pozornosť jedného zo žiakov, môžem sa ľahšie dostať do ich sveta a získať informácie, ktoré potrebujem. Dorotea, ty ma vôbec nepočúvaš. Môže to byť nebezpečné. Mauricio, preto potrebujem tvoju pomoc. No, dobré. Takže nie? Strašne sa hanbím, Alejandra. Som hlupák, neveril som, že nemám benzín. A teba som nepočúval. A hlavne ti ďakujem, že si mi požičala peniaze na benzín. Tým sa netráp. Veď mi ich vrátiš. A aj s úrokmi.
Tak idem to tam naliať. Len bež, prosím. Mám právo vedieť, prečo, Vanessa. Pozri, Manuel. Včera pri zásahu tvojho otca skoro chytili. Stalo sa mu niečo? Nie, našťastie nie. Toto nie je život, Vanessa. Ja viem. Viem, ale to je život, ktorý si vybral. Poď. Ukáž, nech ti pomôžem. A ty sa tu môžeš zložiť. Poďme. Juanov otec? Asi si istá? Áno, teba to prekvapuje. Nie, ten senior mi nepripadá ani trochu atraktívny, Amelia. Prestaň už, Juliana. Ten chlap je ideálny. 40-tník. So skúsenosťami a s množstvom peňazí. Áno, ale ja mám radšej mladších. Ako je ten nepríjemný a neschopný profesoru Mauricio? Ale ty ho nepoznáš. Chlapík bez peňazí a navyše vyzerá ako skrachovaný intelektuál. Hej, a ten tvoj je úplne normálny, nie? Páči sa ti Juanov otec a zároveň Juan. Hm? Super. A čo? Juana mám pod kontrolou. Dáva mu omrvinky, ale nikdy nie je hlavnú cenu. Tak to funguje so všetkými chlapmi. Dobre, to je hotová biblia zvádzania. Čo mám urobiť, aby si môj profesor zaslúžil hlavnú cenu, ha? Zabudla si už na svoj spôsob zvádzania, čo? Nie, vôbec nie. Ale zatiaľ na mňa kašle. Je gej? Nie. Tak sa mu páči Dorotea. Prečo si to myslíš? Pretože som ich dnes videla v priateľskom rozhovore. Úsmevček sem, úsmevček tam. A poviem ti jedno, varujem ťa. Tá jemná psychologička je riadna potvora. Čo sa tu deje? Prišiel sem nejaký taxík, senior. Ja sa pozriem. Nemal by som ísť s tebou? Mm-mm. Nie, David. Ďakujem, ale toto si musím vyriešiť sama. Vieš, že som tu, keby si niečo potrebovala. Veľa šťastia. Ďakujem. Ako vám môžem pomôcť? Nechajte ju. Myslím, že teba som už v škole videla. A ty sa ako voláš? Prišla som, Isabela, pretože chcem vedieť, čo ti na mne prekáža. Prekáža mi na tebe toho veľa, ale po 8 už nikoho nepríjmam. Nerob zo mňa blázna. Ak sa mi chceš vyhrážať, Isabela, vyhrážaj sa mi z očí do očí. No tak, máš ma tu, Isabela. Zopakuj mi, čo si mi odkázala po svojich zločinných kamarátkach. Zopakuj to, počúvam ťa. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Ako sa opovažuješ prísť ku mne s nejakými požiadavkami, ha? Neprišla som len kvôli tomu. Čo si to dovoluješ? Prišla som ťa upozorniť na pár vecí, Isabela. Prvá, ja sa ťa nebojím. Ak si myslíš, že svojimi výhražkami ma prinútiš, aby som odišla zo školy alebo z krajiny, musím ti povedať, že si dosiahla opačný efekt. Pretože každým dňom mám väčšiu chuť tu zostať. Tak čo ty na to? O čom to hovoríš?
Ty o tom nič nevieš? Tak čo mi teda povieš o tých ženách, ktoré ma obťažovali pred školou? Obťažovali ťa, ale ja o tom nič neviem. Isabela, veľmi dobre viem, že si to bola ty. A neviem, kde si vzala, že sa mi páči tvoj frajer a preto žiarliš. Útočíš na mňa, odkedy som prišla do tejto školy. A neviem, čo si o sebe myslíš, keď sa z ničoho nič ľuďom vyhrážaš. Druhá vec. Prišla som sem, na tvoju pôdu, aby som ťa vyzvala. Ak máš niečo proti mne, chcem, aby sme si to raz a navždy vyriešili, rozumieš mi? Čo, bojíš sa? Poď! No poď a udri si, Isabela. Nemusíš si nikoho najímať, som tu, no tak to urob sama. Nebudem si s tebou špiniť ruky. Výborne. Tak už vieš, ty zbabelá, že som tu a prídem sem, kedy si to len ty zaželáš. Tak do toho, vydaj príkaz. O akom príkaze hovoríš? Aby ma zmlátili, Isabela. Zavolám políciu. A, nie, netreba. Táto tu je opitá, preto mi chce robiť prednášky. Choď, už niekam do čerta. No, neopovážte sa jej dotknúť. Dosť. Neopovážte sa. Dosť, dosť. Ešte to tu chýbalo. Prišiel princ z rozprávky. Varovala som ťa. Varovala som ťa. Na budúce, ak sa mi niekto bude vyhrážať, ty si to zodpovieš. Rozumieš mi? Ty si strelená. Vypadnite. A máme to. Maj sa. No, prepáč, aký som nepozorný. Nechceš si sadnúť? Nepovieš mi, kto je toto? Áno, áno, jasné, je to bývalá priateľka. Ale stále ju máš rád. Áno, áno, takým zvláštnym spôsobom. A to je ako? Už zomrela na aneurizmu ešte pred 3 rokmi. Nehnevaj sa, nechcela som ti pripomínať smutné veci. Nie, nie, netráp sa. Hovoriť o tom mi pomáha prekonať bolesť. A ako dlho ste boli spolu? 5 rokov. Mali sme sa brať. Určite na ňu často spomínaš. Každý deň. Bola krásna. A pritom úžasný človek. Už 3 roky. Neprekonal si to? Nie. Nie, to sa nedá. Ja občas sa pýtam, prečo? Prečo? Prečo nie je so mnou? Prečo nie sme svoji? Ale mal si aj nové vzťahy. Hľadal si určite nové príležitosti. Áno, jasné, jasné. Ale aj tak som nezabudol na Luisu. Tak sa volala Luisa. Určite to bude tým, že tá pravá ešte neprišla, nie? Uvidíme, či Dorotea na mňa bude mať. Ach, Juliana, veď nepreháňaj. Pred chvíľou si mi povedala, že si sa v Mauríciovom byte vyzliekla. Áno, ale ja všetko robím spontánne. A čo, ak sú len priateľmi? Neverím. Neúraz sa, ale ja si myslím, že Mauricio pôjde do postele určite skôr s Doroteou ako s tebou. Prečo, ha? Jednoducho preto, že je psychologička a vie veľmi dobre spracovávať hlavu, aj podvedomie a také vecičky. To ešte uvidíme. Čo chceš robiť? Prinútiť ho alebo zneužiť? Nebuď smiešná. Budem na tom pracovať. Juliana, nebuď masochistka. A čo keď ťa bude stále odmietať? Tak vieš čo? Zrátam mu to. Vážne? A čo urobíš? Mám plán pre prípad, že by mi Mauricio stále robil problémy. A prezradíš mi aký? Nie, ešte nie. Môžem ti len naznačiť, že oľutuje, že mi nevenoval pozornosť. Odnesie si to jeho reputácia a jeho bezúhonný životopis, že sa mi nevenoval. No, a chudáči. Poriadne mu zavarím, tak. Na zdravie. Chceš ešte niečo? Áno.
niečo sa dozvedieť. No dobre, pýtaj sa. Čo je s mojím otcom? Manuel, včera sa ho pokúsili chytiť. A ako? Boli veľmi blízko, ale našťastie sa mu podarilo utiecť. Dokedy to bude ešte trvať, Vanessa? Neviem. Asi kým sa nevzdá. Prečo sa ty tak o otca zaujímaš? No, pretože mi dobre platí. Len preto? Naozaj to chceš vedieť, Manuel? Som zalúbená do tvojho otca. To som rád. Je to pravda. Netušíš, ako ľúbim toho človeka. Nevieš, koľko vecí som už pre ňoho urobila a ďalšie som ochotná urobiť. Bude v poriadku, Vanessa? Ak ho nechytie skôr, ako sa vzdá, áno. Čo treba, aby sa vzdal? Len niekoľko detailov, ale netráp sa, ja na to dohliadnem. Dobre. Ak budeš hovoriť s otcom, povedz mu, že ho ľúbim. Prosím ťa, informuj ma. Tiež mu povedz, že má dobrý vkus. Čo sa stalo, Karine? Neviem. Povedz mi pravdu a nebudeš mať problémy. A otec, nie je tajomstvom, že neznášam tú tvoju frajerku. Ale nebudem sa usilovať o jej život. Isabela, prosím ťa. Poviem ti, že keby som jej niečo urobila, neľutovala by som to, ale nie. Nič som jej neurobila, bola to nehoda. Si si istá? Myslíš, že by som to mohla urobiť? Od teba môžem očakávať čokoľvek. Tak to budem po tebe. Dobre, budem rád, ak je to pravda. A ako sa má tá vlčica? Nehovor jej tak. Našťastie je v poriadku. Ešte sa o tom porozprávame, ale teraz ma už nechaj spať, prosím ťa, musím ráno skoro vstávať. A zhasni svetlo. Ver mi, že som veľmi pyšný, že som aspoň priateľ takej energickej ženy ako si ty. Nikto ma nebude len tak zastrašovať. To je dobré. Alejandra, počítaj so mnou v čomkoľvek. Táto vojna je aj moja. Títo boháči si so mnou robili, čo chceli. Znášal som všetky možné poníženia. Ale toto je super. Bolo na čase, aby ich niekto uzemnil. To som rada, že tiež takto uvažuješ. Áno. Čo je? Prečo sa smeješ? Viem si predstaviť, aká musí byť teraz Isabela zlostná. A vraj kráľovná sveta. Ešte nikdy si nikto k nej toto nedovolil. Navyše v jej vlastnom dome. Je strašne zbabelá, David. No, no, možno. Ale musíš byť veľmi opatrná. Ona nebude sedieť so založenými rukami. To ja viem. Ale som pripravená na úplne všetko. Môžem ťa o niečo poprosiť? Áno, to vieš, že áno. Hovor. Dovoľ mi, aby som ťa mohol odprevádzať zo školy domov. Nie. Naozaj ďakujem, ale nie. Vieš, aký je rozdiel medzi týmito bohatými deťmi a mnou? Aký? Že ja nepotrebujem bodyguardov. Áno, máš pravdu. Netreba im ukázať strach. V každom prípade ti veľmi pekne ďakujem. Som tu pre teba. Čau. Čau. Nechám ti tu obed, dobre? Niečo, čo máš najradšej. Myslíš si, že som invalid? Že si nedokážem jedlo pripraviť sám? Ale ja som ti ho rada pripravila. Senora Chimena sa zastaví, či niečo nepotrebuješ. Myslíte, že potrebujem pestúnku?
Viem sa o seba postarať. Čo sa to s vami pre Boha robí? Ale, ocko, musíš to pochopiť, áno? Toto je len prechodný stav dovtedy, kým sa ti neulaví. Pochop to. No tak. Keď sa mi neulaví? Budeme sa o teba starať, ocko. Vidíš, som vám tu na ťarchu. No tak, to nehovor, Rafael. Celý život si pracoval a staral si sa o nás. A teraz je čas, aby sa tvoje deti postarali o teba. Čo som ja pre vás urobil? Nič som neurobil. Čo také? Obstaral som s veľkou námahou len tento byt. To je všetko. My sme na tento byt veľmi pyšní, otec. Áno, Rafael. Okrem toho si svojim deťom vštepil veľa pekného, hodnoty ako hrdosť, česť. Dobre, dobre, dosť. Povedz, kde je môj otec? Môj šampión? Ha? Poďme, poďme, poďme. No tak, otec. Ešte nie je nič stratené. Zapni si televízor, teraz dávajú zaujímavé zápasy Európskej ligy. Viem, že to máš rád. Ha? Musíme žiť ďalej. No tak, no tak. No vieš, my už musíme ísť. Rosio ma už čaká, nechcela by som meškať. Krásavica. Matias? Osobne. Si pripravená? Áno. Do školy som vyrazila ako každý deň. Som tu s mojou priateľkou Rosio. Á, výborne. Zohnal som kamaráta pre tvoju priateľku, aby sme my dvaja mohli byť sami. Čo ty na to? No tak to je výborné. Kde sa stretneme? Vieš, kde je Comic Cafe? Áno. No tak si vezmite taxík a prídite sem. Zaplatím vám ho. Dobre, vidíme sa. Čau. Čau, boli ste vážne skvelí. Milujem vás. Čakali ste ma? Ja nie. Čo je? Zaujíma ťa to? Jasné. Nech je ako chce, stále si moje milované dieťa. Nehambíš sa chodiť v takomto stave, kontroluj sa trochu. Veď mu robíš hambu. O mňa nejde. Tak či tak ste moju očarujúcu osobnosť poškodili. Ale odporúčam vám, aby ste sa rozišli. Už nemá význam pokračovať v tejto pretvárke. Poďme, Lara. Blahoželám ti. Už si zas ako predtým. A znovu si ponížila svojho syna. Prestaň otravovať. Chcela som napraviť náš vzťah, ale nešlo to. Nemala som iné východisko, len vyhľadať to, čo doma nemám. Ušetri aspoň Estebana. Synovi dávam všetko, čo potrebuje. Len to ma zaujíma. Čo si myslíš, že Esteban sa stará o nás dvoch? Nebuď naivný. Je šťastný, že mu poskytujeme peniaze a pohodlie, na ktoré je odjakživa zvyknutý. Pekná výhovorka. Gratulujem ti. Á, prestaň už tárať. Pekná výhovorka. A nereu, bolí ma z teba hlava. Budeš si ma musieť vypočuť. Poďme. No čo je? Dúfam, že kvôli mojej práci nebudeš mať problémy, David. Mama, môžem ti niečo poradiť? Áno, hovor. Študenti tejto školy sú ľudia bez duše. Takže ak si chceš udržať prácu, musíš sa obrniť trpezlivosťou. Pretože ti budú hovoriť veľmi nepríjemné veci. Budeš mať zlý pocit. Ja viem, čomu sa vystavujem, David. A možno s Božou pomocou veci dopadnú celkom inak. Viem, že to bude ťažké. Najmä pre teba, že budem zamestnankyňou jedálne, ale... Ale akú inú možnosť máme? Hm? Ja viem, mama. Žiadnu. Dobre, tak idem.
Mama? Veľa šťastia. Nechcem počúvať tie tvoje moralitky. Ale vypočuješ si ma. Táto imitácia manželstva nefunguje, Monika. Nikdy to nefungovalo. Tak prečo máme byť spolu? Aby sme si zachovali imič. Kašlem ti na imič, kašlem na ekonomickú stránku, kašlem na celú spoločnosť. Tak potom? Rozveďme sa. A sú ti známe dôsledky? Áno, a prijímam ich. Všetko, čo patrí môjmu svetu, patrí aj tebe. A keď si aspoň priemerne inteligentný, vieš, že ti nenechám absolútne nič. Kašlem ti na charitu. Benefičnú prácu vykonávam s priateľkami v klube. Ale ja sa chcem len rozviesť. Máš aj dôvod? Áno. A veľmi vážny. Hovor. Milujem Luciu. Už som ju raz stratil a nechcem ju stratiť znovu. Ty si ale hlupák. Rob si, čo chceš. Ale priprav sa na dôsledky. Don Rafaelito, kam idete? A čo je vás do toho? Na mňa sa nehnevajte. Doňa Bertika mi vás zverila a požiadala ma, aby som sa o vás postarala. Dávajte pozor! Neotravujte! Preboha! Myslíte si, že som decko, ktoré potrebuje pestúnku, čo? Nebuďte taký, Don Rafael. Buďte rád, že sa o vás rodina tak stará. Pekné by bolo, keby ste sa nestarali do iných a hľadeli si svoju rodinu. Nestarajte sa do toho, čo robí pre mňa moja rodina. No dobre, ale nemusíte byť taký grobián. Tak nebuďte taká dotieravá, senora. To mám za to, že vám chcem pomôcť. To máte za to, že sa pletiete do života všetkým v tejto štvrti, vy klebetnica. Chren starý. Hnusná bosorka. Obyčajný nevďačník. Esteban, musím s tebou hovoriť. Nie, už to asi nebude nutné. Som rada, že ste tu obaja. Čo zase? Čo sa deje? Nič. Len táto drzá opica sa mi včera prišla vyhrážať. Včera som ti to povedala u teba a dnes ti to ešte zopakujem pred Estebanom. Nemám vôbec nič. Ani nechcem mať nič a nikdy ani nič nebude mať s tvojím frajerom. Esteban je len tvoj, takže prosím ťa, prestaň si byť neistá. A hlavne neinvestuj do zločincov, aby si ma zastrašila, dobre? Tak to by stačilo. Môžete mi vysvetliť, čo sa deje? Nech ti to vysvetlí ona, lebo očividne umiera od žiarlivosti. Poradím ti niečo, Esteban. Staraj sa o ňu, pretože je schopná kvôli tebe dať niekoho aj zabiť. Zavri si ústa! Čo sa stalo? Nič. Včera prišla za mnou s báchorkou, že som na ňu poslala nejakých vydieračov. A nie je to tak? Nie. Keby som jej chcela niečo urobiť, dávno by som to spravila. Nemyslí si, že by som investovala do takej niktošky. Od teba sa dá čakať všetko, Isabela. Tá si neuvedomuje, s kým má dočinenia. Zabudni na ňu. Zabudni ty. Kto ti povedal, že ma zaujíma? Teba zaujíma všetko, čo má sukňu a hýbe sa. Ako vidíte, senora Berta, táto škola vyzerá ako špičkový hotel. Mala by vyzerať ako polepšovňa, pretože tu hľadajú útočisko predovšetkým. Problémové deti z dobrých rodín. Zrejme teda, bude dosť ťažké zavďačiť sa týmto deťom, ale verím, že to nebude nemožné. Už 5 zamestnancov nám odtiaľto odišlo. Všetci pre zlé správanie a nátlak detí. Myslím si, že treba deti dobre poznať, aby sme im mohli vyhovieť. Tešia ma vaše dobré úmysly, senora Berta, ale nepomôžu vám, ak sa nepripravíte na najhoršie. A jedálny lístok, senor Donnelly?
Prosím. Čo to má byť? Skromné študentské menu. Ale ja neviem pripraviť ani 20% z tých jedál. Som veľmi dobrá v príprave domácich jedál, to áno, ale... To nie je dobrý začiatok, señora Berta, ale... Dobre, urobíme to takto. S ohľadom na to, že ste taká úprimná, pripravte všetko, čo viete. A zajtra uvidíme, ako to vyriešime. Súhlasíte? Áno, señora. Nerobte si starosti, naštudujem si tieto recepty, aby som vedela pripraviť deťom všetko, čo majú rady. Dobre, dobre. Señory, predstavujem vám señoru Bertu, bude tu u nás pracovať. Prosím vás, pomôžte jej vo všetkom, čo bude treba, dobre? Áno, señor. Veľa šťastia, señora Berta. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Potrebujem prácu, pretože doma som na príťaž a naša situácia je v súčasnosti dosť zlá. Viete, Don Rafael, nemám vám čo ponúknuť. Podajte mi kľúč. Jasné. Vidím, že táto dielňa je dosť špinavá. Dosť špinavá. A ak mi dáte metlu a handru, upracem vám ju, že ju nespoznáte. Hm? Verte mi, Don Rafael, rád by som vám pomohol, ale... Ja viem. Poviete si, tento senior je už veľmi starý, nemôže pracovať. Nie, môžem robiť veľa vecí. Ak chcete, uvoľním vám túto maticu. Dovolíte? Nie, Don Rafael. Verte mi, o to nejde. Ide o to, že táto dielňa nemá veľké príjmy. Nemôžem prijať viac zamestnancov a keby som ich musel prijať, príjmem automechanika. A čo keby ste ma ponúkli svojej váženej klientele, že opravené auto by som im mohol na počkanie uhniť? Nie, Don Rafael, naozaj vám v tejto chvíli nemôžem pomôcť. Zatiaľ nie. Možno inokedy. Ďakujem. Držte sa. Vie niekto, kde je Manuela Matias? Je viacero možností, profák. Jedna, že majú opicu a nemôžu vstať. Alebo raňajkujú v nejakom bordeli. A možno dostali menzes. Nie, ja si myslím, že sa niekde zobudili spolu a teraz sa milujú. Veľmi vážne. Dnes ste naozaj veľmi vtipný. Myslíte, profák? Áno. Ale ja vôbec nemám zmysel pre humor. Tak čo s tým? Podrežeme si žily? Nie, to nie je potrebné. Mám lepšie riešenie. Od dnešného dňa budem denne kontrolovať dochádzku. Wow, taká kreativita pre Boha. Dobré na tomto experimente, aby sme to pomenovali, je, že za 5 takýchto absencií je nedostatočná. No, profak, výborne. Aspoň sa nemusíme až tak veľmi snažiť, aby sme prepadli. Tak začníme. Laura? Nie som tu. Miguel? A nie ja. Esteban? Nebuďte smiešní. Alejandra? Tu som. David? Ja som tu. Podrazák. Chcem pripomenúť tým, čo tu nie sú, alebo neprišli, že je to ich prvý zápis. Pokračujeme. Anelia? Adam, nie. Na záchode. Isabela? Kamilo? Páni, doteraz som takéto domy videla len v časopisoch. Počuj, s kým tu bývaš? Sám. Áno, preto som navrhol, aby sme išli k nemu. Dobre, tak teda návšteva Manuela de la Rosu. Čo by chcela robiť? No, navrhnite vy. Môžeme začať nejakým prípitkom. Nie je ešte veľmi zavčasu na pitie? Zavčasu, ale v Kentucky je už večer. Áno, máš úplnú pravdu. Čo tak pohár piva? Dobre. Nie. Prinesieme vám niečo oveľa dôstojnejšie ako nejaké obyčajné pivo. Dobre. Lolita, to sú milionári. A úžasný. A vieš, čo je na tom najlepšie? No, vieš, mne sa zdalo, že ty sa páčiš Manuelovi. Myslíš?
A ja som z neho hotová. Len si predstav, ja a s takým bohatým chalanom, ako je Manuel. No áno. Ak veľmi budeš chcieť, dosiahneš všetko. Tak čo urobíme? No, začneme tým, že budeme trochu prístupnejšie. Neboj sa, potom ti všetko vysvetlím. Neboj sa. Áno, pravda, že veľmi radi to urobíme. Ďakujem vám. Dovidenia. Guillermo. Aura. Ako sa máš? Dobre, prekvapila si ma. Mala si byť na svadobnej ceste. Všetko ti poviem. Sadni si, prosím. Ďakujem. No, si v poriadku? Nevyzeráš veľmi veselá. Mala si byť práve na svadobnej ceste. Je to dlhý príbeh, Guillermo, ale zhrniem to do jednej vety. Áno. Luis ma opustil na našej druhej svadobnej ceste. Čože? Objavila sa istá žena X, do ktorej sa zrazu úplne zbláznil a jednoducho ma v Paríži opustil. Aura, nechápem. Toto je len časť toho príbehu. Neveľmi tragická. Najhoršie bolo, keď som sa vrátila. A zistila som, že ten sviniar ma prakticky nechal na ulici. Neviem, čo ti mám povedať. Prepísal účty a majetky na svoje meno. A nám prakticky nechal jedine dom, v ktorom bývame. Tie osoby sa zaujímajú o osud tvojho mandanta a chcú, aby som ich zastupoval. Taká bude cena? Vzhľadom na náročnosť procesu a zložitosť úlohy, Cervantesovo vydanie... Dobre, Roberto. Otázka je dosť jednoduchá. Aká je cena? 3 milióny dolárov. Nezdá sa ti to trochu prehnané? Nie, je to veľmi komplikované jednanie. Veď vieš, že možno riskujem život. Dobre, a akú by si mi dal záruku pri procese? Prokurátor, ktorý má prípad na starosti, je môj priateľ. Je mi dlžný nejaké láskavosti. A vytvoríme nátlakovú skupinu, kde budú politici, podnikatelia, nejakí vládni činitelia. Tí budú spolupracovať. Mhm. Dobre, čo sa týka peňazí, nebudú problémy. Ale ako my advokáti vravíme, kým neuvidíme výsledky, neplatíme. No jasné. Keď v rokovaní pokročím, dám ti vedieť. Výborne. Ak to vyjde, môžeme z toho profitovať všetci. Posledná otázka. Aká je situácia s Donom Jorge momentálne? Počul som, že po ňom idú. Už je v bezpečí, ale nie na dlho. Preto musím konať promptne. Chápem. Dobre. Ešte som sa chcel opýtať, aký je vzťah Manuela, spolužiaka môjho syna, k Donovi Jorgemu. Je to neuveriteľné, že Luis urobil niečo také. Nech sa páči. Bolo to naozaj dosť kruté. Ale život beží ďalej. Samozrejme. Ako ti môžem pomôcť? Potrebujem zamestnanie. A čo tvoje výstavy? Teraz sa nemôžem zaoberať umením, Guillermo. Musím najprv vyriešiť, z čoho budem ďalej žiť. Prišla si v najvhodnejšom okamihu. Naozaj? Áno. Prečo? Pretože ako to vyzerá, dnes som posledný deň v tomto podniku. Prečo? Chcem sa s Monikou rozísť a ako vieš, všetko, čo je v tomto podniku, patrí jej. A tak si myslím, že mi nič nenechá, poznáš ju. To ma mrzí. Mňa nie. Takto som sa mal rozhodnúť už veľmi dávno. Dobre, ale ako predpokladám, už mi nemôžeš pomôcť. To je omyl. Ty budeš posledná, ktorú ešte príjmem do tohto podniku. Naozaj by si to urobil? To vieš, že áno. Nuž, vymenujem ťa za asistentku, neviem čoho, ale asistentku.
Podpíšeme zmluvu a potom půjdeš za Monikou a ona ti povie, čo budeš v podniku robiť. Súhlasíš? Ďakujem. Naozaj ďakujem, Guillermo. Nikdy ti to nezabudnem. Nemáš za čo. A veľa šťastia v novom živote. Budem ho potrebovať. Ver mi. No dobré, tak ten plán. Musíme urobiť oslavu so všetkými hračkami. Aký materiál som ti zaobstaral? Dievča je pekné, ale vidno, že je neskúsené. Tým sa nemusíš trápiť. Mám tu niečo, čo ich určite nabudí. Neviem, Matias, myslíš, že je to treba použiť? Treba? Nie. Nie nevyhnutne. Nie, nie, nie. Nie, Matias, radšej pomaly. Vieš, že ja nesúhlasím s tvojimi metódami. No? Dobre, dobre, ale aký? Dobre, počúvaj ma pozorne. Toto je prvý trik na získanie bohatého muža. Zdvihneš si sukňu, ako najvyššie sa dá a ukážeš... O, nie, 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 Lola. Nie, už som z toho nervózna. Pozri, Rocio. Takáto príležitosť sa nám už nikdy v živote nemusí naskytnúť. A potom, predstav si... V našej štvrti musíme žiť medzi biednými mužmi. S mužmi bez budúcnosti. No a bez úspechu. Áno, áno, máš pravdu, ale... Nejdeme na to prirýchlo? Nie, nejdeme rýchlo. Pozri, takáto príležitosť sa nám naskytne možno len raz za život. Rozhodni sa, či ju berieš, alebo neberieš. Dobre, áno, áno. Ale nezabúdaj, že ja som ešte nikdy s mužom nebola. Veď áno, ale nezabúdaj, že raz to musí byť prvý raz. No nie, som taká napätá. Dosť. Uvoľni sa a pretvaruj sa. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.